Takže ahojte, vítam vás pri dnešnom videu. V dnešnom videu sa tvoríme tieto dva pokémonské balíčky. Jeden japonský, jeden anglický, takže to je také anglicko versus Japonsko. Takže môžeme sa vrhnúť na to. Prvý nám je japonský. Počkajte, zoberiem si len nožnice. Uznám, že japonský balíček som už dlho neotváral, ale som zvedavý, čo nám v ňom padne. Dúfam, že tam bude nejaká bomba. Lebo z japonských kariet som ešte v živote nevytiahol niečo lepšie ako holo. Takže tak, no tento japonský ide ako si ťažko. Nechcem poškodiť tie karty. No, dobre, takže takto. Je tam len 5 kariet. Card trick nie je žiadny asi, takže môžem sa vrať na to. Prvá je táto, neviem mena. Potom Slowpoke. Potom táto, to neviem, ako sa volá. Potom tu máme takúto pre Grass. A potom tu ešte máme takúto pre Psychic. Dobre, a môžeme sa vrhnúť na ten balíček Charizardovský. Takže otvárame. Dúfam, že v tomto Charizardovsku nám padne nejaký fajný Charizard, lebo to je bolo dobré. Takže ja viem, že tu najdrahší Charizard je, nejaká karta. Áno, takže môžeme sa vrhnúť na to. Niečo sa tam blištelo. No uvidíme. Takže, Pawniard, Lilipump, Crabor, Clefairy, Kangaskhan, Flaccl, Dalvy, Sabro. Máme tu Holotrainera a to je všetko. A máme tu túto energiu. No. Takže toto bude vlastne všetko z tohto videa. Dúfam, že sa vám opening páčil. Ak nie, dajte like. Ak sa vám páčil, dajte like. Nie, tak... No tak proste čaute.